podnikatel v Ostravě zastřelen přímo na tanečním parketu. Já jsem tušil, že s tím za mnou přijedete. Petra, chceš zabít jeho žena Jitka? Počuj, tebe o čo ide? To je môj chalan. Od tvojho frajera nemám záujem, tak sa upokoj, dobré? Chceš sa naučiť takhle strieľať, chlapečku? Dej sa k policii. Nestrieľajte! Pokračovanie nového koprodukčného seriálu RTVS Strážmajster Topinka v premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.